Ďalším v poradí bude detský folklórny súbor Pelikánik z Nových Sadov. Poslaním detského folklórneho súboru Pelikánik, ktorý vznikol v septembri roku 2005, je prostredníctvom detí šíriť a uchovávať tradície nielen ponitrianskeho regiónu, ale takisto aj ostatných regiónov Slovenska. Vedúcou tohto zoskupenia je Veronika Eše, ktorá sa navyše venuje aj choreografii samotných tancov. Deti sú hravou formou vedené k láske k folklóru, kde naplno môžu prejaviť svoje pohybové, hudobné, tanečné či spevácké schopnosti. Pelikánik sa zúčastňuje na rôznych podujatiach, rôznych obecných slávnostiach, ale aj mnohých súťažiach detských folklórnych súborov. A dnes v Višňovciach sa predstavia detičky vo veku od 2,5 do 8 rokov. Bude to 14 detí, ktoré sa nám predstavia so scénkou na tému jarné hry. Tak nech sa páči, pozývame Pelikánik na pódium.
tak